Ahojte kamoši, my by sme vás s Ríškom veľmi chceli pozvať na jedno krásne podujatie. Volá sa to Ružinovský kolotoč a tento rok sa bude točiť okolo tohto jedinečného chlapca, Ríška Kostovčíka. Ahoj Ríško, povedz čaute. Povedz, chcel by som vás pozvať, poď, pozrime, poďte, budeme spolu nožičkami bežať a Ríško bude sedieť vo vozičku a budete mať možnosť aj jeho trošku povoziť. A hlavne by som vám chcela všetkým vopred poďakovať, keď sa zapojíte za výťažok, ktorý pôjde v podstate na Ríška a na rehabilitácie v DSS Svetielko, kde Ríškovi veľmi pomáhajú s cvičením. Cvičenie je pre neho veľmi dôležité, pretože má hypotonické oslabené svaly a potrebuje cvičiť celoživotne. Presne, cvičíme a ako veľmi cvičíš rukami a dole a hore a dole. Takže budeme naozaj šťastní, keď prídete a keď sa zapojíte a budeme bežať spolu. Tešíme sa na vás. Povedz čau Ríši, čaute všetci.